Byči majú nové námestie, nie všetci sú však nadšení. Vodičom sa nepáči nové dopravné riešenie, chodcom zas nové osvetlenie rieky. Podľa bývalého primátora, ktorý rekonštrukciu začal, mali na všetky zmeny dôvody. Vodičom prekážajú najmä retardéry na cestách, ktoré križujú námestie. Sú vraj privysoké, slabo označené a ničia im podvozky. No ja som tam ale iba tak jemno chytil spodov. Nepáčia sa im aj betónové gule, ktoré bránia parkovaniu na chodníkoch. Pod snehom sú takmer neviditeľné. Som videla taký prípad, aj tam s autom nabehol na to. Bývalý primátor Peter Korec, ktorý rekonštrukciu začal, tvrdí, že všetko je pre bezpečnosť chodcov. Gule majú zabrániť, aby sa z námestia stalo len parkovisko a aby autá neohrozovali chodcov na chodníkoch. Ak by zas nedali retardéry, vodiči by tadiaľto jazdili prirýchlo. 20-ka nepomohla. Ten, kto dodrží rýchlosť, nemá problémy prejsť to. To, že dopravné riešenie je v norme, nám potvrdili aj na dopravnom inšpektoráte. Retardéry však treba lepšie označiť. V retroreflexnom vyhotovení, tak, aby boli tieto spomaľovacie prahy lepšie viditeľné. Chodci a turisti hlavou krútia najmä nad osvetlením rieky. Káble, ktoré spájajú jednotlivé lampy, trčia von. Primátor chybu priznáva, tvrdí, že ich k tomu dohnal nedostatok peňazí. Dá sa to vraj zakryť popínavými rastlinami alebo stavebnými úpravami. To už ale bude musieť riešiť nové vedenie. Z Byče Veronika Chubeková, televízia Markíza.